Schýľuje sa k začiatku nášho podujatia. Futurologická spoločnosť v podstate začala jednou konferenciou Slovensko z hľadiska prognostiky a táto konferencia vyvolala takú živú diskusiu, že pokračuje. Sme veľmi radi, že dnes a vo veľmi vhodnom čase, tesne po eurovoľbách, môžeme prezentovať tému Sieť vízií Európa a Slovensko. Bude sa to konať formou panelovej diskusie. Naše pozvanie prijali náš vzácny host, pán inžinier Dušan Chredek, vedúci zastúpenia Európskej komisie na Slovensku, a pán profesor Milan Šikula, riaditeľ Ekonomického ústavu a náš člen, ktorého teda u nás nejako osobitne predstavovať netreba. Tradičný postup bude úvodné vstupy, diskusia. Ja by som ale trošku netradične požiadal, pán Bajer sedí tam úplne vzadu, totiž ten termín sieť vízií pochádza od neho. Tak keby nám tak niekoľkými vetami povedal, že čo sa skrýva za tým termínom sieť vízií. No, to sa nesmieje ťažko, ale ja si myslím, že to je niečo ako slovenský sen. A slovenský sen je niečo, čo by sme asi mali nejak spoločne, aj hádajúca, aj spolupracujúc, aj spolukračujú s nejakým smerom a nejakými smermi, zrejme v najbližších najneskôr 10-15 rokoch vytvoriť. Že je tu určitá sieť inštitúcií, ktoré tu už s prognozovaním začali. V podstate na tú sieť treba nadviazať a treba sa pýtať, či a akým smerom vlastne sa treba pohnúť ďalej a čo by vlastne táto idea slovenského sna mohla znamenať. To je asi všetko. Ďakujem, toľko na úvod, inak kolujú dve prezenčné listiny, ako je vám iste známe, pretože sú dve partnerské organizácie, Futurologická spoločnosť a Klub Nového slova. A samozrejme v tejto miestnosti sa zdržujeme vďaka tretej partnerskej organizácii, ktorou je ASA, ktorá je tu na domácim pánom. Prosím pána Chredeka, aby sa ujal slova. Dobrý deň, vážené dámy a páni. Ja by som najprv rád poďakoval pánovi Holšovi za pozvanie na toto milé stretnutie. A ja som veľmi rád, že sa s vami môžem rozprávať, diskutovať na tému vízie Európy. A aj keď nie som futurológ, som vedúci zastúpenia Európskej komisie, kde sa vlastne prierezovo venujem všetkým európskym politikám a hlavne informovaniu ľudí o tom, čo robí Európska komisia. A v minulosti som pracoval aj na ministerstve zahraničných vecí, takže v oblasti zahraničnej bezpečnostnej politiky, potom aj s predstaviteľom Európskej únie pre zahraničnú a bezpečnostnú politiku s pánom Solanom a neskôr v komisii a aj v oblasti poľnohospodárstva. Takže mal som vždy taký širší záber a preto dnes by som skôr tak povedal svoje poznámky, svoju nejakú takú víziu vývoja v Európskej únii. Je to dobré, že je to vízia, nie je nejaká predpoveď, lebo je vždy veľmi ťažké robiť predpovede, špeciálne o budúcnosti. A minulý týždeň som sa tak pokúsil povedať jednu predpoveď ohľadom volieb do Európskeho parlamentu a musím povedať, že som dosť zlyhal. Dúfal som, že účasť bude 20% a účasť bola jemne povedané zlá, hrozná, 13% a urobili sme historický rekord v Európskej únii, čo sa týka nízkej účasti a myslím, že toto môžeme len prekonať my sami, že iná krajina nás ťažko prekoná. Žiaľ.
Keď som si tak pripravoval poznámky na dnešnú diskusiu, tak som našiel takú metódu jedného analytika, ktorý hovoril, že pri príprave vízie, že je potrebné najprv si naštudovať fakty, a za druhé poznať priestor, v ktorom chceme víziu tvoriť, a za tretie pomodliť sa, lebo prvé dva kroky nefungujú. A ja myslím celkové, čo sa týka vízie, je vždy ťažké predvídať krízy. A vždy veľké krízy prichádzajú akoby z nenazdania. A príkladom toho môže byť aj ekonomická a finančná dlhová kríza, ktorá sa začala v roku 2008, alebo aj kríza na Ukrajine, ktorá sa začala koncom minulého roka. Čo sa tej prvej krízy finančnej, dlhovej, ekonomickej týka, tak už sa začíname dostávať z tejto krízy, avšak pravdepodobne sa budeme ešte roky trápiť s dôsledkami krízy a aj s tým, čo ju spôsobilo. A čo sa týka Ukrajiny, tak stále nevieme, ako sa bude situácia ďalej vyvíjať a do akých extrémov môže zájsť. Pozitívnejšie je aspoň, že minulú nedeľu prebehli prezidentské voľby, bol zvolený prezident a aj reakcia Ruska bola v celku ústretová, takže to dáva nádej, že to nepôjde do ďalšej eskalácie. V Európe pri predpovediach, víziách do budúcnosti dominujú hlavne tie pesimistické vízie. Hovorí sa, že Európa stráca pôdu pod nohami, nie je konkurencieschopná a bude v budúcnosti nedôležitá na svetovej scéne. Takému pohľadu sú ľudia naklonení uveriť, pretože príklady toho sa k nám dostávajú každý deň, hlavne cez médiá. Niekedy to už berieme ako fakt, ale aj súčasná kríza nám ukazuje, že Európska únia je flexibilná, vie sa prispôsobiť a vie sa dostať z krízy. Vývoj v Európe veľmi ovplyvňujú aj globálne trendy a takým hlavným trendom v súčasnosti je väčšia neistota, väčšia fragmentácia vo svete. V súčasnosti máme multipolárny, prepojený svet, kde je oveľa väčší počet silných štátov, ktoré bojujú o vplyv a o obmedzené zdroje. Hlavným centrom rozhodovania na svetovej úrovni už nie je teraz G7, ale je tu už viacej G20 a možno v budúcnosti to bude G50. Uvidíme, akým smerom to pôjde. Svetové dianie ovplyvňujú aj sociálne nerovnosti. Nerovnosti nie len medzi krajinami, ale aj vnútri krajín, ktoré majú spôsobujú veľké riziko. Riziko tiež fragmentácie spoločnosti a naštrbenie sociálneho zmieru. Celkové sú väčšie problémy s globálnym systémom. Je väčšie úsilie o lepšie spravovanie sveta. Občania dostávajú viacej možností, majú aj väčšiu silu, avšak to môže viesť aj k rôznym rizikám extrémizmu, xenofóbie, populizmu, k narúšaniu systému, niekedy pozitívne, niekedy negatívne. Príkladom tej väčšej moci ľudí sú napríklad situácia okolo Wikileaks, Snowden. Nové technológie dávajú ľuďom viacej síly a na to, aby to nešlo do extrémizmu, potrebujeme aj lepšie pravidlá, viac demokracie, ale aj zároveň lepšie pravidlá.
Ako je na tom v súčasnosti Európska únia? Viacej sa hovorí o tých negatívach, kríze, ale keď sa pozrieme na Európsku úniu z globálneho pohľadu, počtom obyvateľov je malá, predstavuje iba 7% celosvetového obyvateľstva, avšak ekonomicky je oveľa silnejšie. Je stále najväčšou ekonomikou na svete, predstavuje zhruba 23% hrubého domáceho produktu na celom svete, avšak toto percento bude stále klesať aj preto, že ázijské ekonomiky sa vyvíjajú iným tempom. Príkladom bolo, že napríklad Veľká Británia v minulosti potrebovala 155 rokov na zdvojnásobnenie svojho HDP, Spojené štáty už len 50 rokov, Čína 5 rokov. Takže rast v Európe nemôže ísť rovnakým tempom ako v Ázii a preto aj hospodárska sila Európy sa bude znižovať. Európska únia je ešte stále aj svetovou obchodnou veľmocou. Predstavuje najväčšie percento vývozu, dovozu a je tiež aj najväčším zdrojom a príjemcom zahraničných investícií. A stále ešte mnohé európske krajiny patria medzi najkonkurencieschopnejšie štáty. Únia robí najviac aj v oblasti boja proti klimatickým zmenám, poskytuje najviac zahraničnej pomoci a rozvojovej pomoci a má aj veľmi dobré postavenie vo svete, čo sa tak týka takého mäkkého vplyvu. Je vzorom pre viaceré časti sveta, jej systém je atraktívny a má kapacity na to, aby motivovala a aj presviečala iné časti sveta. Čím je príťažlivá, to sú hlavne jej hodnoty, demokracia, právny štát, rovnosť, ochrana ľudských práv a práv menšín. Ja si myslím, že táto príťažlivosť únie bude stúpať aj v budúcnosti, aj kvôli tomu, že silná stredná vrstva v rozvíjajúcich sa ekonomikách sa bude zaujímať o európsky model a bude tiež požadovať väčšiu demokraciu, lepšiu starostlivosť o životné prostredie alebo lepšie sociálne zabezpečenie či vzdelávanie. Aj napriek týmto viacerým pozitívam Európska únia čelí viacerým výzvam. Ja by som to dal do takých 4 základných oblastí. Je to sociálno-ekonomická dimenzia, politicko-inštitucionálna, globálno-bezpečnostná dimenzia a aj demografické zmeny. Čo sa týka sociálno-ekonomickej dimenzie, vždy jedným z hlavných cieľov únie bola prosperita pre občanov únie. A práve v tejto oblasti únia priniesla veľký pokrok a zvýšenie životnej úrovne už od začiatku 50. rokov minulého storočia. A to sa prenieslo aj vždy aj na nové krajiny a týka sa to aj nás, keď náš vstup do únie nám pomohol zlepšiť životnú úroveň. Avšak táto prosperita, to zlepšovanie životnej úrovne už zastalo aj kvôli kríze. A kríza ukázala chyby vo finančnom sektore, v nezodpovednom správaní sa tohto sektoru, ale aj v správaní sa štátov. Mnohé štáty sa nezodpovedne zadlžovali, rástli deficity, zanedbávali sa štruktúrálne reformy a ukázali sa aj nedostatky vo fungovaní eurozóny. To prinieslo vysokú nezamestnanosť, rizika pre sociálnu politiku a sociálny zmier. Prinieslo to aj napätie medzi krajinami a aj vnútri krajín. Dokonca hrozil aj rozpad eurozóny.
čo by malo za následok aj väčšie napätie v Európskej únii a veľké rizika aj pre fungovanie Európskej únie. V oblasti politicko-inštitucionálnej problémom je nedostatok verejnej podpory pre Európsku úniu. Máme takú krízu lídrov, že málo kto prichádza naozaj s víziami pre Európu a tieto vízie vie aj presadiť. Tiež je nabúraný koncept tradičnej politickej reprezentácie. Ľudia majú stále viac a viac možností ovplyvňovať vlády a ovplyvňovať aj európske inštitúcie. A ako som spomínal, chýba taká spoločná vízia, pretože každá krajina si hájí hlavne svoje záujmy, tie sú rozdielne a aj pohľady na ďalší rozvoj Európskej únie sú rozdielne. V oblasti globálnej bezpečnostnej dimenzie tu Európska únia tiež akoby strácala svoje postavenie vo svete. Bolo to aj hlavne vplyvom krízy, s tým, že nedokázala okamžite účinne riešiť problémy, tak aj jej postavenie či v G7, či G20 bolo do istej miery spochybňované. A hrozila určitá marginalizácia Európskej únie a tiež, čo sa týka konkurencie schopností, vo viacerých oblastiach, najmä čo sa týka informačných, komunikačných technológií, ale aj v energetickej oblasti Európa strácala konkurencieschopnosť. Z bezpečnostného hľadiska nás ohrozujú krízy, či už je to Ukrajina, Sýria, krajiny Stredozemného mora, ale aj digitálna bezpečnosť, toto všetko, terorizmus, toto všetko má vplyv na fungovanie Európskej únie. A tiež Úniu ovplyvňujú aj demografické zmeny, najmä starnutie populácie, čo prináša aj zvýšený tlak na neskorší odchod do dôchodku, lepšie zabezpečovanie služieb starším občanom, tlak na budúce penzie. Tu do istej miery môže pomôcť migrácia, avšak migrácia tiež prináša ďalšie rizika. Takže aj s tým Európska únia musí zápasiť. V súčasnosti sa analyzujú rôzne scenáre. Možno by som spomenul takých 5 scenárov, ktoré dosť tak rezonujú medzi analytikmi. A tieto vlastne predstavujú takú odpoveď na výzvy Európskej únie, na problémy Európskej únie. Prvým takým modelom je návrat späť k základu, odstránenie chýb z minulosti. Zakladá sa na tom, že niektorí ľudia si myslia, že európska integrácia zašla príliš ďaleko, že sa urobili viaceré chyby, príkladom je aj eurozóna, ktorá nefunguje, preto tieto chyby treba odstrániť a zamerať sa na to, čo funguje. A to je pre nich hlavne jednotný trh. Euro treba buď úplne odstrániť, alebo rozdeliť na dve časti eurozóny. A tiež navrhujú aj renacionalizáciu niektorých politík Európskej únie, zníženie právomocí Komisie a Európskeho parlamentu. Druhý taký model je konsolidácia dosiahnutých výsledkov. Tento model hovorí, že už máme dostatočné nástroje na prekonanie krízy
Treba im len dať čas, aby dobre fungovali. Treba tiež akceptovať to, že mnohé krajiny nechcú ísť ďalej vo viacerých oblastiach. Príkladom sú dane, sociálna politika. A preto už sa treba zastaviť a zamerať sa len na zlepšenie situácie a ukázať, že prijaté politiky fungujú a dať tomu určitý čas. Tretím modelom je ďalšia ambiciozná integrácia. A tento model hovorí, že konsolidácia výsledkov nestačí, treba ísť aj do nových oblastí, ešte posilniť makroekonomickú spoluprácu, zaviesť aj limitovanú spoločnú správu dlhu, zaviesť tiež finančné nástroje, napríklad fond na podporu systémových opatrení v krízou postihnutých krajinách. No a tiež posilniť demokratickú legitimitu Európskej únie. To všetko si však vyžaduje aj zmenu zmluv o fungovaní Európskej únie a preto by bolo dobré mať ďalší konvent o budúcnosti Európskej únie a viacej využívať posilnenú spoluprácu. Takže umožniť krajinám, ktoré chcú ísť ďalej, povedzme, daňové oblasti, a čím by sa vlastne spôsobilo to, že budeme mať viac rýchlostnú Európu a ešte viacej rôznych zoskupení. Toto čiastočne už existuje, eurozóna, Schengen, ale tento model by umožnil ešte viac rýchlostnej Európy. Štvrtý model je tzv. Revolučný vývoj, ktorý hovorí, že Európska únia nemá dostatočné nástroje na riešenie kríz a preto musíme dosiahnuť plne vybavenú hospodárskú, fiškálnu, sociálnu a politickú úniu, jedným slovom federáciu, ktorá bude mať svoju vládu, svoj parlament na prijímanie autonómnych rozhodnutí. A piatý model je úplná zmena, neorientovať sa na to, či chceme viac alebo menej Európy, ale dať viacej možností občanom a posilňovať skutočnú transeurópsku diskusiu a na tej európskej úrovni odstraňovať deficity, ktoré existujú na národnej úrovni. Tým, že aj inštitúcie, aj politici by sa mali ešte viacej zodpovedať občanom, mala byť tzv. Participatívna demokracia a mali by sa nájsť lepšie spôsoby, ako zapájať ľudí do správy európskych záležitostí, lepšie im garantovať základné práva, ale aj sociálne práva a využívať viacej metódy participatívnej demokracie, napríklad referenda. Kde sa nachádzam ja takým svojím ponímaním, kde by sa mala Európska únia orientovať a v ktorej oblasti, tak ja som tak skôr medzi dvojkou, trojkou, že konsolidácia dosiahnutých výsledkov a ďalšia ambiciozná integrácia. Takže v niektorých oblastiach Európska únia už môže ísť ďalej teraz bez zmeny zmluvy, že nepotrebujeme revolúciu, ale určitú evolúciu. Že integrácia má ďalej postupovať, ale nemôže sa to diať radikálne. Malo by to byť naozaj tak, skoro ako doteraz, že metodou postupných krokov. Čo Únia potrebuje, je naozaj čo najrýchlejšie obnoviť dôveru občanov, riešiť dôsledky krízy, hlavne vysokú nezamestnanosť a investovať do oblastí, ktoré zvýšia jej konkurencieschopnosť. A to sú hlavne vzdelávanie, veda a inovácie. V tejto oblasti
Európska únia už prijala jednu svoju stratégiu, volá sa Stratégia pre hospodársky rast a zamestnanosť Európa 2020 a tam sa členské krajiny dohodli na viacerých spoločných cieľoch, ktoré by mali naplniť do roku 2020. Sú to hlavne v oblasti väčšej podpory vedy. Cieľ je investovať v roku 2020 3% HDP na výskum a inovácie. Slovensko má cieľ iba 1,2%, aj to je však myslím, že na Slovensko mimoriadne ambiciozne. Ďalšie sú také klimatické a energetické ciele a zníženie objemu emisí CO2 o 20% v porovnaní s rokom 1990, mať 20% z obnoviteľných zdrojov energií a tiež zvýšiť energetickú efektívnosť o 20%. Ďalší cieľ sa týka zamestnanosti a populácia v rozmedzi 20 rokov a 64 rokov, tak 75% tejto populácie by malo byť zamestnaných. V oblasti školstva je to zníženie ľudí, ktoré nedokončia základnú dochádzku na menej ako 10%. Tu Slovensko, myslím, aspoň v tejto kategórii je veľmi dobre na tom. Ďalším cieľom v oblasti vzdelávania je dosiahnutie 40% ľudí vo veku od 30 do 34 rokov, aby malo vysokoškolské vzdelanie. A posledným cieľom je zníženie chudoby. A celkové Európskej únii by to malo byť do roku 2020 o 20 miliónov. V niektorých cieľoch Európska únia postupuje celkom dobre, čo sa týka znižovania emisí, obnoviteľných zdrojov, ale aj v oblasti vzdelávania, avšak čo sa týka znižovania chudoby a energetickej efektívnosti a zamestnanosti, tam je to slabšie. Aby Únia plnila tieto svoje ciele, ale mala aj väčšiu váhu vo svete, musí byť súdržnejšia. A tu ja vidím tri také základné problémy. Poprvé, že v niektorých oblastiach už členské krajiny nedokážu plniť potreby občanov, ale zároveň ešte európske inštitúcie nemajú nástroje na to, aby v tomto pomáhali alebo plnili tie potreby ľudí. Zároveň existuje nedôvera v oblasti legitimnosti, pretože ľudia sa nazdávajú, že rozhodnutia sa prijímajú na úrovni, ktorá je od nich príliš vzdialená. A tiež sú tu aj rozdiely v očakávaniach, pretože ľudia majú väčšie očakávania, než im môže politický systém v Európe poskytnúť. A myslím, že v európskej politike je niekedy aj nedostatok zodpovednosti. Vždy, keď politickí predstavitelia odmietnú uznať či brániť svoje už prijaté spoločné rozhodnutia, tak tým trpí aj európska legitímnosť. A myslím, že príliš často sa politické kontroverzie vnímajú ako systémové nedostatky. Skôr ako sa diskusia zameria na tie podstatné veci, a mnohokrát sa rieši proces, akým spôsobom dosiahnuť výsledok, alebo výsledky sa prezentujú ako absurdný výsledok chybného bruselského systému. A sú to také absurdné veci, ktoré nie sú podstatné pre Európsku úniu, ale naštrbujú dôveru v inštitúcie. Príklady sú
žiarovky, výkony vysavačov a iné veci. Čo považujem za dôležité pre budúcnosť, je prehlbiť integráciu v niektorých oblastiach. Je to napríklad hospodárska menová únia, kde má podľa mňa ešte ďalej postupovať koordinácia ekonomických politík, ale tiež aj má byť určitá fiškálna kapacita eurozóny a do určitej miery nastať aj harmonizácia daňovej oblasti a čo sa týka politík zamestnanosti. Druhá oblasť je efektívnejšia zahraničná a bezpečnostná politika a v tejto oblasti ja myslím, že by bola dobrá aj väčšia spolupráca v oblasti obrany. Nie mať ako spoločnú obrannú politiku, ale viacej koordinovať aj v tejto oblasti. Treťou oblasťou je posilnenie hodnôt a občianstva Únii, aby ľudia sa naozaj cítili Európanmi, stáli za spoločnými hodnotami a aby nenastávalo v niektorých krajinách spochybňovanie základných práv, napríklad právo na voľný pohyb, zamestnanie v každej krajine, ale len sa riešili porušovania či zneužívania práv, ale nemali by sa spochybňovať základné práva. V tejto oblasti myslím, že aj na Slovensku môžeme urobiť viacej, aby sa nestávalo to, že ľudia nemajú absolútny záujem o fungovanie Európskej únie alebo zúčastňovať sa na riadení Európskej únie. No a štvrtou oblasťou je lepšie rozdelenie regulácie. Tu ja myslím, že tým základom malo byť, že Únia nie je viacej regulovaná ako samostatné členské krajiny a cieľom by malo byť zjednodušiť reguláciu, nahradiť 28 národných politík jednou politikou na úrovni Európskej únie, avšak neísť do rôznych oblastí. Akože mnohé veci prichádzajú z národných krajín a tu si musia naozaj jednotliví predstavitelia povedať, že kedy áno a kedy nie. A keď to rozhodnutie už je prijaté, tak to aj spoločne obhajovať. A piatou, poslednou oblasťou je doladenie politickej únie. A tu mám na mysli hlavne doladenie vzťahov medzi Európskym parlamentom a národnými parlamentmi. Aby sa nestávalo, že fungujú úplne nezávislé a strany izolovane od seba a to, čo robí jedna strana na národnej úrovni, tak je proti tomu na európskej úrovni a tá kohézia a súdržnosť nefunguje. A na záver by som chcel povedať, že Únia je naozaj výnimočný projekt a má solidný základ, na ktorom sa dá stavať. Avšak, aby Únia plnila svoje ciele, a tu myslím hlavne tie dva najväčšie ciele, to je mier a prosperita, a mala väčšiu váhu vo svete, musí sa držať svojich hodnôt a zároveň musí byť súdržnejšia. Len tak môže nájsť účinné riešenia na problémy, ktorým čelíme teraz, ale aj na tie, ktoré prinesie budúcnosť. Tie sa nedajú predvídať, ale keď sa bude držať svojich hodnôt a bude súdržná Európska únia, tak ja verím tomu, že ich bude vedieť aj vyriešiť. Ďakujem za pozornosť.